What's up, vítajte u nového videjka. Sme tam, kde sme skončili. A ideme dneska nalákať zvieratá do farmy. Som chcel. Už nám tu niečo aj vyrástlo. To je všetko. Dúfam, že tu niekde nájdeme ovečky. Aha, ovečka. Divoká ovečka hneď pri mne. A ešte tu je divoká ovečka. Tu je divoká ovečka. Počkaj, najprv toto zoberiem. Looking at me. Honey. Čo? To zoberiem a teraz túto na takto. Po ceste. Až ísť presne do mojej novej farmičky. Ježíš. No tak trošku som toto zväčšil. Jak som ríkal. Čo si to deje? Čo niečo? Neviem. Je tam ešte vodu. Treba dať. Ne, čo som spravil zase. Tak, a teraz by to mohlo byť v pohode. No tak tu si dám, tu budem mať sklad. Super. Keďže mám veľa cobblestoneu. Počkaj, ešte pôjdem nájsť prasáto. Prasco, teda. Najprv sa najem, lebo mám málo. Fú, kde je také prasco? Tu je nejaký villager. Dve, nice. No poď rovno obidve zoberiem. A mám ďalšie zviera. V farme. V kolekcii. To môžem využiť aj na jedlo, konečne. Nejaké. Takže mám nejaké točky. Ale rozmýšľam na ďalšie ovečky. Toto. Tak. Si jednému dám nájsť. Prečo nie? No a keďže mám tak veľa cobblestoneu, tak som sa rozhodol, že tu postavám takú veľkú stenu, aby sa sem nedostali zombieci a taký. Takže potom sa no tak už to mám hotové steny. A rozhodol som sa, že už ma treba, keďže idem stavať asi sklad ako taký, tak to som postavil takto steny, som také menšie. To mi zväčším. Prasatá som si priniesol, no. A idem asi začať robiť šestky. Rozložiť drevo najprv. Toto 22 čestiek. Asi to spravím tak, že túto časť spravím to. Či tak.
to dám asi dole. To tak vyzerá. Že som do posledného. Tak to môže byť. Tak začali sme na sklade a ešte idem to celé osvetliť, keďže je už noc. Posnažím sa, nech sa tu nespávajú žiadne monštrá. Som v bezpečí. Takže 4 točky mi nestačia. Aha, to je ten spawnov. Jo. To bolo close. Idem si radšej pre istotu pre jedlo. Mám tu nejaké... Si spravím chleba. Tu sa dá vykrotiť. To bude zatiaľ na nič jedlo. Tak sa dohelovať. Zatiaľ to potrebujem viac stykov, takže... Aha. Ja nemám dosť dreva. Fú, tam by som nechcel ísť. Tam nechcem ísť za tým creeperom. To sa mi to nepáči moc. Mám nejaké drevo, takže môžem spraviť styky na torčky. A ja som mám dosť torčiek. Toto už dúfam bude stačiť. Nech to tu je perfektne osvietené vnútri. V mojom takto okruhu. Takom malom. No toto si musím dať pozor. Ok. Tak toto asi zatiaľ stačí. No tak... To je teda všetko asi. Tak ja by som sa takto lúčil. Dovidenia, do počutia.